Ahojte, volám sa Miroslav Kolárik, som stážistom od Pizza SEO a pripravil som pre vás zoznam top marketingových konferencií v Európe. Mojimi favoritmi sú Youth Marketing Festival a Web Summit, hlavne kvôli ich komplexnosti. Taktiež nezabúdajte aj na slovenské a české konferencie, ako napríklad By Design Conference alebo Marketing Festival. V mojom zozname viac ako 50 konferencií si vyberte tú správnu a vyrazte na cestu poznania.